Arménsko, čiže Hajastan, ako svoj štát nazývajú sami Arméni, nie je stále dostatočne známe v povedomí Slovákov. Mňa sem priviedla zvedavosť za spoznaním krajiny, ktorá leží na križovatkách civilizácií. Strategická geografická poloha bola často premetom neustálych sporov medzi okolitými veľmocami a mostom pre veľký počet migrácií. Tieto predpoklady vyformovali spoločnosť, ktoré hrá silnú úlohu cirkev, odlúčená od pravlasti a niekedy aj nedôvera voči okoliu. Ak vás zaujíma viac detailov, poďte teraz preskúmať to najpodstatnejšie o arménskom štáte a národe. Arménsko je vnútrozemská krajina nachádzajúca sa v Ázii. Približne 3 miliónový štát sú so 4 krajinami. Dominantná arménska národnosť, jazyk a obyvatelia sa hlásia najmä k arménskej apoštolskej cirkvi. Zem má mierne veľké kontinentálne podnebie s teplými až horúcimi letami, pričom na juhu zasahuje stepné semi-aridné podnebie. Povrch sa vyznačuje hornatým terénom s početnými hrebeňmi, údoliami a vyhasnutými sopečnými horami. Z nerastných surovín vyniká ložiská molybdénu, medí a zlata. Najvýznamnejšou vodnou plochou je jazero Sevan a rieka Arax. Arménsko má 4 národné parky. Charakteristickými plodinami sú obielnené zemiaky a z ovocia najmä vinič, marhole a granátové jablko. Hospodárstvo je založené na pôdohospodárstve, ťažbe nerastov, hydroenergetike, telekomunikáciách a turizme. Arménsko využíva všetky hlavné formy dopravy. Krajina má zoznam hmotných kultúrnych pamiatok UNESCO 3 zastúpenia, pod ktoré patrí viacero pamiatok. Administratívne sa Arménsko člení na 10 provincií a hlavné mesto je Jerevan. Bohatstvo dejín zakaukazskej krajiny sa neskrýva len v dochovaných monumentoch, ale v nespočetnom národe, ktoré po stáročia žije v emigrácii. K arménskym koreňom zo slávnych osobností sa prihlásil spisovateľ William Sarojan, tenista Andrej Agassi či speváčka Cher. Na Slovensku nemáme výraznú historickú skúsenosť s touto diasporou. Do povedomia tento národ začal vstupovať predovšetkým až ére socializmu aj cez tipy z rádia Jerevan. V súčasnosti krajinu vnímame najmä cez niektoré produkty, akými sú likér Ararat a medová torta Marlenka. Ak vám to príde málo a chcete si zvýšiť povedomie o tejto krajine, spoznajte aj výrazné priestečníky arménskych dejín. Oblasť Arménska bola osídlená už v 6. tisícročí pred našim letopočtom. Biblická a posvetná hora Ararat sa spája s potopou sveta a od tejto udalosti sa neskôr odvodzovalo pomenovanie pre Kaukazku, čiže europojednú bielú rasu. Kmeňové zväzy bojovali proti Asírčanom a ich zjednotením prišlo v 9. storočí pred našim letopočtom, čím vznikla arménska ríša Urartu. Tá napokon 300 rokov podľahla Médom. V oblasti arménskej vysočiny začala utvárať Veľká Arménia ako súčasť Perskej a Chajmenovskej ríše. Po dobytí Perzia Alexandrom Macedónskym smerovala oblasť na prelome 4. a 3. storočia pred našim letopočtom k získaniu prvej samostatnosti. Najväčší rozkvet dosiahlo arménske kráľovstvo za vlády Tigrana Veľkého, keď patrilo k najväčším štátnym celkom tedy známeho sveta. Arméni sa môžu píšiť tým, že boli prví na svete, ktorí prijali v roku 301 kresťanstvo a štátne náboženstvo. Zásadnú úlohu na tom mal svetec Gregor Osvietiteľ ako zakladateľ jedinečnej arménskej cirkvi. K osobnostiam kultúry patril aj kňaz Mesrop Maštot, ktorý vytvoril národnú abecedu. Žiaľ, krajina bola nárazníkovým vplyvom Byzancie a Perskej Sasanovskej ríše, čo zapričinilo na konci 4. storočia rozdelenie medzi dve mocnosti. V nasledujúcich storočiach bolo územie pod nadvládou Peržanov, Byzantíncov a Arabov. Druhý zlatý vek nastal v 9. storočí, keď vzniklo nezávislé kráľovstvo. Bagrátovské Arménsko po 1,5 storočí podľahlo Byzancii a následne seldžudským Turkom. Pre hrozbou islamizácie ušla obrovská migračná vlna a usadila sa najmä na brehu Stredozemného mora. Následne tu vzniklo takmer 200 rokov stredoveké kráľovstvo v Kilíkii, zvané aj Malé Arménsko, ktoré bolo spojencom západoeurópskych mocností počas križiackych vojen. Územie Veľkého Arménska stále ležalo pod nadvládou, o ktorú súperili Byzantínci, Peržania, Mongoli a Osmani. Arméni, ktorí boli známi najmä ako obchodníci, obývali väčšiu plochu Malej Ázie, teda Anatólie, než kde leží súčasný štát. V 15. storočí vytvárali komunity vo východnej Európe a neskôr v Ázii a vo zvyšku Európy.
Exil nebol voľbou, ale často nutnosťou. Rôznorodé skupiny zjednocovala cirkev. Prelomovými boli dve rusko-perské vojny, na základe ktorých sa oblasť dnešného Arménska stala súčasťou cárskeho Ruska. V tomto období sa začalo v krajine rozvíjať národno-oslobodzovacie hnutie a koncom 19. storočia vznikali prvé politické strany. Obyvateľstvo bolo roztrúsené hlavne pomedzi Ruskej a Osmanskej ríše. Chorý muž na Bospore, ako sa nazývala Osmanská ríša, na sklonku svojej existencie hľadala a trestala vnútorných nepriateľov, za ktorých považovala aj kresťanských Arménov. Šovinistická politika prerástla z ojedinelých masakrov a presídľovania do vyvražďovania počas prvej svetovej vojny. Podľa odhadov počas systematickej arménskej genocídy zahynulo približne 1 až 1,5 milióna ľudí. Súbežným fenoménom sa stala zväčšujúca arménska diaspora, niekedy nazývaná ako Spjur či Gaghut, čo v dôsledku dodnes žije väčšina Arménov mimo územia štátu. Bolševická revolúcia v Rusku bola zámienkou pre vyčlenenie regiónu, kde vznikla Zakaukazská demokratická federatívna republika a následne v máji 1918 prvá Arménska republika. Nový štát bol krehký, lebo nemal ustálené hranice a bol preto vo vojenskom konflikte so susedmi. Východiskom sa stal nakoniec štátny prevrat, keď sa k moci dostali bolševici. Sovietské Arménsko, ktoré zostalo zlomkom požadovaného územia, sa nakoniec stalo súčasťou Sovietskeho zväzu v roku 1922. V totalitnom režime sa budoval štát, no prebiehali i represie voči cirkvi či popravy, ktoré obeťou bol aj básnik Jehkyše Čarenc. S koncom studenej vojny prišlo k rozpadu Sovietskeho zväzu, čo bolo aj predpokladom pre získanie opätovnej samostatnosti v roku 1991. Nezávislý štát videl svoje záujmy v Náhornom Karabachu, čo je teritorium obývané zväčša Arménmi, obklopené Azerbajdžanom, a preto napätie o kraj vyústilo v opakovaný vojenský konflikt. Arménsky národ charakterizuje väčšie postavenie menšín v obklopení iných etník, náboženstiev a jazykov. To viedlo k rozvoju určitej mentality vnútorného exilu, uzavretím sa do seba, kde pre nedôveru voči cudzín sa spolieha najmä na členov vlastnej komunity. Spoločnosť si azda aj preto uchováva konzervatívne postoje, hodnoty a najmä vieru. Tá sa stala spojevom spoločnosti na tradičných územiach rovnako ako v diaspore a popri jazyku a unikátnemu písmu patrí k základným pilierom národnej identity.